Jedným z aspektov, ktorý ma na začiatku oslovil, bola hlavne kariéra. Ja sám osobne som začal popri vysokej škole s cieľom získavať skúsenosti, ktoré sú v dnešnej dobe jednoznačne najcennejšie. S odstupom času som ale prišiel na to, že nefunguje to tu ako v klasickom zamestnaní, kde ľudia sú externe dosadzaní cez známosti, ale každý sám si v dnešnej dobe tú kariéru môže ovplyvňovať. My sami osobne dávame príležitosť mladým ľuďom, určite cieľavedomým, ktorí majú chuť sa ďalej vzdelávať a pracovať, aby boli každým dňom bližšie k svojim snom a cieľom. Nič nie je krajšie ako sloboda a kariéra, ktorú si môžete ovplyvňovať sami. Základom pre príjemnú atmosféru a celkovo dynamický rast tímu je jednoznačne dobrý kolektív. Predstavte si, že celý pracovný deň strávite so svojimi najlepšími priateľmi a ešte vám za to aj zaplatia. U nás je to každodenná realita. Práve preto je náš tím plný mladých ambicióznych ľudí, ktorí sa rozhodli byť úspešní. Váš coach oslavuje vaše povýšenia na rôznych teambuildingových akciách na chatách. Ak si práve ty človek, ktorý rád spoznáva nových ľudí a úspech vníma jednoznačne ako výzvu, tak si na tom správnom mieste. V dnešnej dobe máme obmedzenia z každej strany, najmä keď sa rozprávame o zamestnaní. Ľudia majú pracovné smeny dosť dlhé, nočné, denné a márka s tým vedia niečo spraviť. Nemáte čas na rodinu, na koníčky, na priateľov a už nehovoriac o oddychu. Pružná pracovná doba je práve to, čo vám vieme poskytnúť. Prácu prispôsobíte, ako vyhovuje vám, nie vedeniu. Množstvo zábavy, získavanie nových priateľov, spoznávanie mladých ľudí na rôznych akciách. To je práve to, čo vám poskytuje pružná pracovná doba v našej spoločnosti. Keď som sa rozhodoval o zmysle tejto práce a porovnával s bežným zamestnaním, padlo u mňa jednoznačné áno. Už po 3 mesiacoch prišlo prvé povýšenie, po ďalších 3 rokoch exotické dovolenky ako Mauritius, veľkolepé Miami, chorvátsky park, prípadne španielská Ibiza. Túto prácu berem ako vhodnú alternatívu pre ľudí, ktorí hľadajú zmenu, uznanie a taktiež finančné postavenie v živote a kariérne možnosti. Je jedno, čo si vyštudoval, ostatné ťa vieme naučiť. Väčšina mladých ľudí po ukončení svojho štúdia hľadajú istotu zamestnania. Hľadajú stabilné pracovné miesto, kde budú mať ďalej svojho šéfa. Otázka je ale, či je toto správne. My hľadáme mladých ambicióznych ľudí, ktorí chcú mať slobodu. Ponúkame im kouča, ktorý hneď od začiatku naučí náš štýl práce, predstaví im kolektív a hlavne možnosti kariéry. Každý člen nášho tímu má možnosť prejaviť svoju energiu a kreativitu a je to len na tebe, či to využiješ aj ty.